Pri mojom poslednom videu tu na YouTube som vás vyzývala, aby ste ma začali sledovať na Instagrame, pretože sa chystám na jednu veľmi zaujímavú cestu, z ktorej budem na môj Instagram prispievať rôzne príbehy, príspevky, ale keďže ste klikli na toto video, tak už viete, že na žiadnej ceste nie som, som u mňa doma a vycestovať sa nám nepodarilo. No a ja som sa rozhodla, že vám natočím takéto krátke video, v ktorom vám vysvetlím, čo sa vlastne stalo, prečo sme neodleteli a na čo si môžete dávať na budúce pozor aj vy. Aj keď to nebola tak nejak úplne naša chyba. 6. marca sme mali letieť na Sri Lanku. My sme na Sri Lanke nikdy neboli, ale naozaj veľmi sme sa tam tešili. A letenky sme mali kúpené už nejakých 9 mesiacov a už sme naozaj odrátavali dni do toho, kedy odletíme. Tešili sme sa, že pôjdeme z tejto zimy do tepla, na nové krásne miesta. Mali sme celú tú dovolenku naplánovanú, mali sme vypísané všetky miesta, ktoré sme chceli navštíviť a už sme sa skutočne nemohli dočkať. Vybavili sme si taktiež voľno v práci a boli sme pripravení vycestovať. My sme mali letieť skoro ráno z Krakova, takže sme sa rozhodli, že pôjdeme do Krakova o deň skôr, pozrieme si mesto a potom na druhý deň ráno pôjdeme na letisko, aby sme to nemali príliš komplikované. Pobalení, vychystaní a natešení sme sa teda vybrali do Krakova, kde sme si užili krásny deň, respektíve večer. Šli sme na výbornú večeru, kúpili sme si raníky na ďalší deň a spokojní sme teda išli spať. Ráno sme sa zobudili a prišiel nám mail od Turkish Airlines, nakoľko sme leteli s touto spoločnosťou, že nám lietadlo bude hodinku meškať. Hovoríme si, že v poriadku, nevadí, že aj tak prídeme na to letisko pre istotu skôr, nakoľko sme sa rozhodli asi prvýkrát vycestovať s cestovným kufrom, nie s ruksakom, pretože sme ho mali v cene letenky, tak sme si povedali, že pôjdeme na letisko aj tak skôr, aby sme prešli všetkými kontrolami, čekli sa, zbavili sa batožiny a tak ďalej. Veď určite viete, ako to na letisku funguje. My sme teda prišli na letisko v Krakove približne 2 hodinky pred plánovaným odletom a po príchode na letisko sme si hneď pozreli odletovú tabuľu, aby sme vedeli, kam ísť, nakoľko sme predpokladali, že check-in už bude otvorený a môžeme sa ísť zbaviť batožiny. Na naše nemilé prekvapenie bolo však na odletovej tabuli vedľa nášho letu napísané iba veľkými tlačenými písmenami delayed a nebolo tam napísané nič, čo sa týka check-inu, gate-u, odletu alebo nejakých pridaných informácií. Nakoľko pri všetkých ostatných letoch tieto informácie napísané boli, či už tam bolo check-in open alebo check-in opens in 5 minutes, check-in closed, boarding alebo niečo podobné, jednoducho to, čo tam vždy býva, tak sme si mysleli, že to naše lietadlo bude pravdepodobne ešte viac meškať, možno sa stali nejaké technické problémy a tak. Tak sme si sadli priamo pod odletovú tabuľu a čakali sme, kým nám vypíšu check-in a pôjdeme na kontroly. My sme tam takto sedeli asi hodinku a pol a po hodinke a pol mi to začalo byť podozrivé a vravím si, že fú, že by to lietadlo naozaj až tak meškalo. My sme totiž to mali ešte naplánovaný výlet v Istanbule, keďže sme tam mali 6-hodinový prestup predtým, ako pôjdeme letieť priamo do Kolomba na Sri Lanke. Tak sme už začali mať trošku stres, že ak bude to lietadlo príliš meškať z Krakova, tak by sme nemuseli stihnúť prestup. Tak som sa pre istotu šla opýtať na informácie, že teda kedy to lietadlo pôjde. Na moje nemilé prekvapenie mi však pani na informáciách povedala, že check-in je už približne pol hodinu zatvorený a už nás nepustia do lietadla. Ja som ostala v úplnom šoku. Hovorím si, ako sa toto vôbec môže stať. Veď my tu hodinu a pol sedíme pod odletovou tabuľou a vy nám poviete, že pred pol hodinou nám skončil check-in a že nás nepustíte do lietadla, tak som jej to tam vlastne začala vysvetľovať, čo sa stalo, aká situácia nastala, že oni tam vlastne mali chybu na tej odletovej tabuli a tak. Na čo mi ona iba veľmi nepríjemne odvrkla, že to nie je jej chyba, ona za to nemôže a mám to ísť riešiť do kancelárie Turkish Airlines na letisku. Ja som teda bola z toho úplne hotová, ale stále som mala takú nádej, že sa to nejako vyrieši, predsa len my sme boli na letisku na čas, nie je to vôbec naša chyba. A šla som teda do kancelárie Turkish Airlines, kde bola pani, ktorá
mi absolútne nevedela, alebo teda respektíve ani nechcela pomôcť. Mala tam naozaj veľa ľudí, takže predpokladám, že sme neboli jediní, komu sa prihodila takáto nemilá situácia. Ale tvarila sa, že ju otravujem a jediné, čo mi povedala, bolo, že si mám zavolať na call centrum do Turkish Airlines a riešiť to s nimi. Ja som bola z tohto prístupu dosť prekvapená, nakoľko keď sme vždy riešili nejaký problém, tak nám na letisku v kancelárii leteckej spoločnosti pomohli, ale ako hovorím, ona bola prototyp neochotného personálu, takže som teda odtiaľ odišla a zavolala na call centrum do Turkish Airlines. Vysvetlila som im teda náš problém, že nám vlastne na letisku oznámili, že sme zmeškali lietadlo, aj keď sme ho teda vlastne tak nejak akože nezmeškali a boli sme tam na čas, ale čo sa vlastne stalo. Všetko, čo som vám tu povedala, som povedala aj im a on mi vlastne povedal, že to lietadlo aktuálne borduje a že nás tam teda už nepustia, takže sme ho zmeškali a aj napriek tomu, že ja som mu teda povedala, že dobre zmeškali, ale teda nebola to naša chyba, pretože sme tu boli na čas, tak mi povedal, že už sa s tým jednoducho nedá nič robiť a môžeme si akurát tak prebukovať letenky na ďalší deň z Krakova. Ja si vravím, super, tak to lietadlo letí aj zajtra, že výborne, tak teda ostaneme v Krakove o jeden deň dlhšie a poletíme o deň neskôr, nič sa nedieje, nevadí. Ja som predpokladala, že budeme priplácať za novú letenku približne 100-200 eur, keďže tak nejak sme platili za letenky, keď sme leteli cez Qatar Airways z Indie, keď som mala choleru. Ale bohužiaľ to tak nebolo a pán z Turkish Airlines mi povedal, že za jednosmernú letenku si musíme zaplatiť 1600 eur na osobu, čo by teda pred Boh vyšlo takmer 3500. Ja som zase znova ostala úplne hotová, hovorím, že to nemyslí vážne, veď pre Boha, my sme už dosť veľa peňazí zaplatili teda za tú prvotnú letenku, ktorá bola obojsmerná a teraz si máme zaplatiť ešte viac peňazí za jednosmernú letenku na Sri Lanku iba preto, že letisko malo chybu v informačnom systéme a on povedal, že bohužiaľ iná možnosť nie je. No a keď som sa teda začala informovať, či by nám vedeli vrátiť peniaze alebo dať nejakú náhradu, tak mi povedal, že nám môžu dať maximálne 80 eur na osobu. Čo nie je ani len zlomok tej ceny, čo sme reálne za letenky platili. Kľudne si pozrite, koľko stojí taká letenka cez Turkish Airlines na Sri Lanku s prestupom v Istanbule a teda rozhodne to nie je málo peňazí. A my sme sa vlastne ocitli v situácii, v ktorej sme nevedeli, čo máme robiť. Boli sme pobalení, boli sme nachystaní. Boli sme natešení, mali sme zaplatené parkovisko v Krakove, poistenie, mali sme vybavené víza, mali sme prenajaté auto na Sri Lanke a tešili sme sa na dovolenku a zrazu nám niekto len tak povie, že nikam nejdeme. Zrušili sme si teda poistenie, to z toho nám chvála Bohu peniaze vrátili, ale v podstate z ničoho iného nám peniaze nevrátili. A vyzerá to tak, že teda ani nevrátia. Takže sme v podstate zaplatili za dovolenku, na ktorú sme neodleteli a napriek tomu, že ja som sa snažila dohnať nejakú tú spravodlivosť a snažila som sa písať sťažnosť do Krakova na letisko, snažila som sa písať do Turkish Airlines, ale naozaj nič nepomohlo, nakoľko keď Turkish Airlines kontaktovali letisko v Krakove, tak im na letisku v Krakove povedali, že oni nenesú za toto žiadnu zodpovednosť a na moju sťažnosť mi odpovedali, že síce ten check-in na tabuli vypísaný nebol, ale bol otvorený a že toto je u nich bežný proces, že check-iny nemajú vypísané a jednoducho je to naša chyba. Čo samozrejme nie je, takže sme takto nejak dopadli. Ja som sa mimochodom na tom krakovskom letisku bola ešte pozerať, či náhodou ten check-in otvorený nikde nie je, ale ja som to nenašla, nevidela a aj to umocnilo taký ten náš pocit, že to lietadlo asi bude ešte meškať a boli sme vlastne úplne v pohode. Ale po všetkých týchto veciach sme sa teda z letiska zobrali dosť psychicky vyčerpaní a čakala nás 3,5 hodinová cesta z Krakova domov. Bola to veľmi nepríjemná situácia, pretože
Sme sa tam veľmi tešili a hlavne sme to mali zaplatené, všetko vyriešené a zrazu sme sa len tak vrátili domov, ako keby sa nič nestalo a museli sme v podstate sa zmieriť s tým, že aj keď sme na tom letisku boli na čas, tak sme to lietadlo nestihli a že aj napriek tomu, že ešte to lietadlo na tom letisku bolo, tak nás do neho nepustili. Ja sa musím ale priznať, že som 3 dní pred odletom mala taký veľmi zvláštny, úzkostný, skľučujúci pocit, dosť ma bolelo na hrudníku a mala som taký pocit, že niečo nevíde, že sa niečo nepodarí a hovorila som to aj Rádkovi, že mám pocit, že sa niečo pokazí a bola som v takom zvláštnom strese, ako keby som to vlastne cítila, ale nechcela som si to tak nejak privolávať, tak som to trošku akože tak odsúvala, ignorovala a nakoniec nám tá dovolenka teda nevyšla. Takže už sme sa z toho celkom spamätali, nakoľko už to bolo pred 10 dňami. Ja už som toto video raz natáčala, ale nakoľko som použila na kamere zlé formatovanie, tak sa mi to nepodarilo zeditovať a pridať, takže vám to pridávam až teraz. Ale chcela som vám tú situáciu ozrejmiť, nakoľko viem, že vás to určite zaujíma, prečo sme neodleteli a prečo nám tá dovolenka vlastne nevyšla. Takže najbližšie videá rozhodne nebudú cestovateľské, rozhodne nebudú o cestovaní, bude to úplne niečo iné, ale nechcem tento kanál nechať len tak na druhej koleji a chcem tu prispievať aj naďalej. Takže keď vy cestujeme do nejakej inej krajiny, na nejakú inú cestu, tak rozhodne budem pokračovať v cestovateľských videách, ale na nejakú chvíľku od tých cestovateľských videí upustím, práve kvôli tejto negatívnej skúsenosti a kvôli tomu, že teda ešte žiadnu ďalšiu cestu naplánovanú a vybratú nemáme. Takže toto je všetko, čo som vám chcela povedať. A rozhodne si myslím, že si z toho môžete zobrať nejaké ponaučenie, môžete si z toho niečo zobrať, takisto ako sme si z toho niečo zobrali aj my. Aj keď teda v podstate sme žiadnu nejakú zásadnú chybu neurobili. A cestovanie na vlastnú pesť je bohužiaľ aj o tomto. Nie je to len taká prechádzka ružovou záhradou, ale veľakrát sa niečo pokazí. V rôznych krajinách vás vedia okradnúť, oklamať, podviesť, môžete ochorieť, tak ako som ja dostala v Indii choleru. V Thajsku sme prišli na nesprávne letisko v Bangkoku, stratili sme pasy. Naozaj tým, že musíte byť veľmi zodpovední a myslieť na nespočetné veľa vecí, tak sa veľa vecí naopak môže pokaziť, ale to k tomu asi patrí. My sme sa s tým už nejak tak zmierili, že teda bol to osud a odletieť sme jednoducho nemali, malo to tak byť, aj keď to bolo teda veľa peňazí, tak dobre, sú to len peniaze, stávajú sa na svete oveľa, oveľa, oveľa horšie veci, takže sme to tak nejak už zobrali v pohode a už sme sa cez to trošku preniesli. Takže tak. Takže budem sa na vás tešiť pri mojom ďalšom videu, ktoré vyjde už onedlho, pretože ho idem natáčať hneď po tomto videu. Takže to bude niečo trošku iné na tom mojom YouTube kanáli, niečo zaujímavé, niečo nové. A ak by ste aj napríklad mali nejaký nápad na YouTube videa, tak mi kľudne môžete napísať do komentára a veľmi rada sa teda inšpirujem. Toto bolo všetko z nášho failu a z nášho príbehu o tom, ako sme neodleteli na Sri Lanku. A ďakujem, že ste si toto video pozreli. Budem veľmi rada za odber, like, komentár. Zabere vám to pár sekúnd, je to úplne zadarmo. A mne to veľmi pomôže, keďže je to jediný prostriedok, vďaka ktorému sa ja môžem dostať na tom YouTube trošku ďalej a posunúť sa vpred. Hodím vám tu ešte môj Instagram, kľudne ho môžete čeknúť, môžete ho pozrieť. Budem taktiež veľmi rada za každý follow tam. No a prajem vám pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu.